Čaute ľudia! Vítame vás v tomto videu. Dneska tu máme Strašidelný príbeh, part. Poďme na to. Zrkadlo na povale. Jedného nadživého večera sa Emma rozhodla preskúmať povalu starého domu, ktorý zdedila po starej mame. Našla tam prachom pokryté zrkadlo s vykrytým menom Elara. Keď sa doň pozrela, videla svoj odraz, ale ten sa neusmieval tak, ako ona. Zdesene čúvala, odraz sa však nepohol. Až keď sa otočila chrbtom, v zrkadle sa jej postava pomaly začala usmievať. Široko, neprirodzene. Emma zbehala dolu po schodách, ale zrkadlo vyšle aj tam, aj kde tam predtým určite nebolo to. Zrkadla sa ozval tiché klopanie. 3 udely a na skle sa objavilo napísom z hmly. Teraz si na rade ty. Toto je koniec videa. Ak sa vám takýto videa páčia, zanechajte nám odber, like a koment. A keď tu budú Aspoň takých 5 alebo 6 lajkov, tak dáme part 2. Ale po tomto videu dáme zaš part 2, lebo sa nudíme. No a na Halloween môžete čakať veľmi strašidelný príbeh. A do komentárov napíšte všetci 6, 7. Takže čau. Čau.